na to pověš? Já nevím. Lázrak. Vítejte u novýho videa. Tentokrát tady budeme mít zase novej vůz. A poněkud zvláštní vůz. Už jsem řekl, že je poněkud zvláštní ten vůz. No a BMW 46 je vždycky zvláštní vůz. To bychom mohli urobiť prestrih, jaké varianty 46 jsou, protože toto není obyčajná varianta E46, že? A myslím si, že ani spoustu lidí nebude vůbec znát. A ani vás vůbec nenapadne, protože předpokládám, že poznáte varianty E46, které vyzerají například jak náš drifťák. Jasný. Alebo jak bývalé auto někdy, protože většinou už nemají jako lemy, blatníky a podobné záležitosti. Ale toto má tiež něco navyše a na prvý pohľad to nevyzerá. A my vám ukážeme čo, ale najprv si povieme a možno, co s tým autom budeme robiť zase. Tohle je druhý auto z garáže vlastně od pána, který nám vlastně dovez i Hondu červenou, kterou jste viděli v minulém videu. Některé komentáře tam boli, že jak někdo může dostať do takého štádia auto, prečo to tak jako stálo tam a že si to člověk neváží. V tomto případě to bylo trošku jináč, protože majitel aut ochorel dost vážně a v těch situacích se potom člověk nediví, že o auto nemá záujem, alebo dá se povedať, že auto odkládá na poslední kolej a jde hlavně o zdraví, co chápeme. A teraz vlastně už je na tom lepšie, takže my dáme dohromady i tuto 46, tak jak jsme dali Taipára. Tak, slnko nám pomaly zapadlo, na laku nebude nič vidno, ale ještě ho naleštím. Oh, tak je furt je. Už jde. A vypršelo? On se tu taky jako jeden mrak agresivní prehnal, tak je to trošku mokré, ale... Já to teda moc nevidím. A co bych žere si to, volej? Olej vůbec, absolutně nula, nič, od výmeny k výmeny, bez dolievania. A chovali se k tomu dobře? Že si s tím nebylo nějak agresivnější ježděno? Vůbec, to se jazdilo víkendovo a žádné vytačání do otáčok. Tak to bereš? Já nevím. Ale vypadáte seriózně, bát jsem si. A stop, pokiaľ nechceš naletieť aj ty takémuto podvodníkovi z 90. rokov, práve pre teba je tu služba od Car Vertical, ktorá ti pomôže predísť takýmto situáciám. A čo to vlastne Car Vertical je? Je to služba, ktorá ti podľa VIN čísla automobilu dokáže zistiť, či auto nebolo v minulosti búrané, prípadne tam uvidíš aj fotky, jak veľmi búrané bolo, či auto nebolo v minulosti kradnuté a potom zlegalizované, prípadne manipulované s kilometrami, či náhodou nebolo používané ako taxík, takže k tomu všetkému ti Car Vertical slúži. Sami túto službu využívame na dennej báze pri dovozoch pre našich klientov a tým im dokážeme ušetriť čas a peniaze na to, aby sme na auto zbytočne nevyrážali. Práve, aby sme ušetrili nejakú korunku aj tebe, máme tu kód RNGD, ktorý keď zadáš, dostaneš 20% zľavu na svoj report. Tento report ber jako doplnkovou informáciu a my to takisto používame na to, že prípadne, pokiaľ niečo nájdeme už v reporte, tak sa vieme rozhodnúť, či na auto ísť alebo neísť a pokiaľ na to ideme, tak vieme, na jaké časti na aute sa máme ešte viac zamerať. Teraz už si choď užiť zvyšok videa. Takže, jedem. Je to BMW? Je to BMW. Máme BMW, zase máme na práci BMW a pod kapotou je to, co pod kapotou BMW má být. Šestválec, radový. Tak ho otevři, ať ho vidí. Otvorím. Tu jsme zatiaľ v podstatě u štandardnej E46 330i pod kapotou. Vidíte, auto
nejakú dobu stálo. My vám asi ukážeme prestrih, jak sme to znovu vybrali zo stodoly. Nám to po ceste sprchlo, keď sme to viezli, tak je trošku čistejšie, ako bolo, keď sme ho objavili znovu. Trošku čistejší, ono taky hodne pršelo teďka. Takže auto je trochu omité, ale jak môžete vidieť v týchto spárach a v týchto veciach, miestach, je to proste stále špinavé. A to všetko dáme do pucu, jak motorovú časť, tak exteriérovú časť a aj interiér, aby to bolo zasa pekné. Urobí sa zase základný servis na tom aute, pretože oleje, filtre a tieto veci, aby to bolo zas pripravené. A bolo to funkční. Jelikož u všech těch aut měníme i baterky, jak to dlouho stojí, nikdo to nestartuje, tak ty baterky nám odejdou vždycky a prvotně nějaký servis běžnej. Ale musíme povedať, že na to, že každý vie, jak 46 vyzerajú, toto je veľmi zachovalé. Len sa pozri, zober bližšie tie svetla, jak sú nádherne zachovalé. Že to fakt ako nebýva a to isté ako lemy. Pozri sa, blatníky, jak vyzerajú. My sme to ešte nevideli zo spoda. My vám to ukážeme samozrejme aj zo spoda, keď sa bude robiť olejový servis. Ale karoséria vyzerá veľmi dobre až tu na ten jeden roh, ktorý je taký ako ľahko jetý. Ale ináč, pozrite sa, kufor, všetky lemy, všetko je fakt v nádhernom stave, co sa u 46 nevidí. Se moc nevídá už. A predpokladám, že keď sme išli takto bokom, že si už možno niekto všimol niečoho divného na oknách. Že je prasklý. To, že je prasklé, ale vidíte to? No je trošku tlustejšie. Je tlusté, jak ja. Z boku. A to je blbej záp. Není tak tlusté. To okno je tlustejšie než ja, to je samozrejme. Ale to sa môžete pozrieť aj tu vpredu. No. Pretože toto není obyčajná 46. A jaká to je? To je 46 330i. Security. A co je security, to vám za chvíľu povieme. Pretože aj tie dvere, keď človek zobere, potrebuje na to sílu. Ja sílu bicepsového stlaku mám. Tlaku, ty pičo, to som ako povedal slovo. Že bicepsovú sílu mám, viete, bo nacvičený som z tých, jak žereš hamburgery, vieš to furt, ako dávaš bicepsový zdvih. A preto i zvládam otvárať tieto ťažké dvere, pretože v týchto dverách sú pancierové pláty, tu pozrite sa, tu je ďulek. Do toho strieľali už určite s nejakou malorážkou a preto sa nič nestalo. A keď si spustíme okienko, pretože zadné okna sa nedajú spustiať normálne, pretože bezpečnosť a tu trošku prasklo, jak som hovoril, nejaké prebehli veci, pretože mohli sa udiať nejaké balistické strely a tak no. Teraz sa môžete pozrieť na to, jak to okno vyzerá. Ukáž tú tlštku, tlustotu. Toto, keď majú niektoré auta, tak ani dvojité sklo není takto široké. A nie to ešte takto, že? Česne. Myslím si, že toto by mohlo nejakej ráži odolať. Ja mám pocit, že z Magnumu, nie? Magnum tam písali. Magnum psali. Že to odrazí. A vo vyšších verziách, keď je to v sedmičke, sedmička security verzia, tak tam i AK-47 odrazí, pretože ešte viac zosilené okná a pancierové platy sú v tom. A u tohto auta, sú tu potom vysielačky, odvetrávanie, kabíny a všetky tieto veci. Má to mať i špeciálny kabinový filter, ktorý potom zabraňuje tomu, aby keď niekto vám hodí nejaký plynový granát, aby vás to vyhnalo von z auta. To sa tu tiež nestane. A podvozkovo by to malo byť spevnené z toho dôvodu, že auto je ťažšie, aby to zvládalo tú jazdu. Takže sú tu iné péra a iné tlmiče. A hlavne sú tu gumy, i když oni hovoria, že sú to run flaty len, ale mali by byť trošku viac odolnejšie na strelbu a na tú jazdu, hlavne, že môžete jazdiť bez vzduchu, keď sa niečo stane.
Ze spoda si pak asi ukážeme, jak to vypadá, protože nádrž by měla být taky chráněná. To samé, co se týče baterky, tak ta je taky vlastně chráněná plátem. A celý v podstatě, celá podlaha by měla být odolnější voči nějakým výbušninám a chcem, aby vám rýcku neutrhlo, keď vás někdo vybombuje zo spoda. Ale musíme povedať, že jinak je to fakt zachovalé auto, ne? Co se týká interiéru, pozri se, jak to vyzerá. Vyzerá to dobré, ne? Já si nemůžem s tebe sednu, máme takhle hezký ten záber. A zober si, že keď to vyčistíme a dáme to do pucu, to auto bude jak nové. Pozri se, jak je zachovalé ty všechny tlačítka. Co víš dobré, jak to u 46 vyzerá, i ten povrch potom, jak je dodrbaný. A tu je všechno jako v pohodě, protože auto má 132 000 km, což je... A je to první majitel hlavně. Koupil to pán jako nový v Čechách. A co to máme tady ještě? Tu jsou nějaké vysíláčky. Alarm. Vyhrievanie okien, protože keď si můžete všimnout, vyhrievanie v oknách, dokonce aj v tých bočných, to má do polovice, aby vám neprimrzlo okienko, protože to okno sa úplně len tak podle mě nevyhreje. Ne, to už od interiéru. To isté jako predné okno, protože je tak tlsté, že ta teplota nevyjde von, takže by vám to primrzalo, preto musí mať ten výhrev jak na zadnom okně. Tady vidíte vlastně, že máme jenom elektriku vlastně na přední okna. Na zadní vlastně tady nemáme nic, ty není možné otvírat. Ani švihadlom? Ani švihadlom. Aj. Nemáme. Jedná se prostě asi o bezpečnost, aby ty, co sedí vepředu, mohli střílet a ty vzadu se krejt. Ano, ty len skloně hlavu a zpredu samopaly. Ono by tu málo být i v lakťovej opěrke na zbraně držáky, ale náš pan majitel tohto auta nepotřeboval po ľuďoch strieľať. Takže to tu nie je, ale robia sa varianty, kde máte držiaky na pistolet v loketkách. No, pre koho je také vlastne auto, Vašku? Buď pro gangstra. Buď si mafiános. Alebo politik. Alebo keď si ako Andrej Babiš, tak si oboje. Myslím si, že auto ako zaujímavé a teraz si ho poďme dať do pucu, aby to zas vyzeralo tak, jak od nás vyzerajú auta. Je dobrý, ne? Je hezký, že to je opravdu ako... My vám to musíme natočiť. 46 v roku, koľko to je, môže byť? 2004? Myslím si, že jo, nejaká 2004. A zoberte si, že to auto, keď v ňom idete, tak absolútne není počuť zvonku ru. Tu sú počuť ako gumy, ktoré už sú samozrejme staršie a trošku motor, ale po plyne je úplne krásne. Hlavně na náprave nič nebucha, ale keď jde naproti auto vám, vůbec to není počuť. Jak jsou tu tě okna velké tlusté, tak nepočuješ ani ruch, jako vetra, ani ničeho. A teďka to uvidíme. Tak. Nic. Nič. Ani nevíme, že to auto projelo kolem nás. Jako je to extrém, jak je to odlučněné. A mať tu nové pneumatiky, aby nerobili hluk od kolies, tak je to absolutná bomba. Motor prostě radový šestválec, ktorý není vykuchaný, jak sa hovorí. Tak nejak zadí převodovku. Aj prevodovka úplne bombovo. Tak cítiš, to je hladké, to by sme odporúčili také auto úplne. Aj keď má jako problém s oknami. Je teda pravda, že zadní okýnko máme teda prasky, jak sme říkali. Ty jsi zjišťoval cenu, Vašku, povedz se. Se necháte tipnout. A že jim to povíme až na konci videa. Že jim to řekneme na konci videa, protože schválně teďka si klidně tipněte, napište to do komentářů, kolik si myslíte, že stojí jenom to zadní okno. Neprůstřelné samozřejmě. Ta nestěhovací a stěhovačka. Řeknu vám, že se to dělá jenom v originálu, druhá výroba neexistuje, musela by být nějaká zakázková výroba, teďka to zkusíme znova. Nic. Nič? Nic. Prostě prejde auto bez zvuku, bez ničeho a ďalšie. Pozri ten, jak smíšte. Ale schválně, typněte si, kolik si myslíte, že to okno nad ním stojí. Já si myslím, že rozhodně stojí viac, jak nějaká 46 celá na bazára, co predávají. Není to lacná záležitost, ale je to bomba, že prostě fakt si odlučněný. Musím povedať, že aj klimatizácia fučí, pozri, normálne po toľkých rokoch. Jako to auto je v špičkovom stave. Jako fakt v špičkovom stave. A som zvedavý, jak to bude vyzerať podvozkovo, keď to dáme dovnútra. Jsem taky na to zvedavý, jak to bude vypadat i ze spoda, protože mě zajímají samotnou vyložit nějaký ty kryty a jak to tady vlastně vymysleli celý.
Tak akurát strihám video, kde hovoríme o tom, jak si zdvihneme E46, nás zdvíš a ukážeme, jak vyzerá podvozok, pretože nás to samých zaujímalo. Boli sme tak rýchli a šikovní, že sme to co? Nenatočili. Boli sme z toho tak unesení, že sme to nenatočili a bohužiaľ nám budete musieť veriť, ale to auto vyzeralo moc hezky zo spoda, že? Jo. Tak jak karoséria. Fakt ako zachovala 46, bolo to v pohode, takže bohužiaľ nás mrzí, že to vo videu neuvidíte a tým pádom začne rovno leštenie a finálna príprava. Co na to povieš? Já nevím. Lázrak. Jako myslím si, že na to, že si to prešla dvakrát, tak celkom dobre. Tu samozrejme hore sme ešte nešli, ale tuto ľudská zobrala a sú tam minimálne ako stopy oproti tomu, co tam bolo. Tak keď si to porovnáme, toto tu. Tento tu humus. Kto to prožíva? Neprožíváš to moc. Já? No. No tak sa tešíme z toho, jaký výsledok. No, ty by si nebol rád, keby jako tvoja 46 takto vyzerala? To v životě takhle hezká nebude, ty si blázen. Myslíš? pretože jej nechceš dať takú lásku. 46, tá bude hezčí, ale 46. Bude? Tak jo. To urobíme pekne? No, až povolím než rovna tom motoru, tak možná. Máš s ním problém? No, ale osobní. My na to používame flex leštičky a hlavne kamikadze kotúčiky, ktoré berú brutálne a potom kamikadze pasty. Takto tu máme svatú trojicu. Jedno je Zero Fighter, to je úplne, že bere brutál, že? To bere hodne, no. Potom máme Banzai. Ta bere dosť, ale nebere takovýhle veci. Neberie už odstraňovanie mušiek, že? Odborné odstraňovanie mušiek. Ani drátenky. Nebere. Alebo bere, ale musí 412 krát to prejsť. Takže na to používa sa na tieto brutálne škrábance ten Zero Fighter a na úplný finish potom je Ichiban. Samozrejme sa potom menia aj kotúčiky, hej. Kotúčiky. No a teraz vám Lucka ukáže, jak brutálne to vie rozleštiť. Pozrime sa tu, jak je to poškrabané. Tu sme použili, co si použila, Banzai černý lešťací a Zero Fighter, jak sme hovorili. Hmm. A s tým čávom sa to teraz rozleštilo do tohto stavu, že pozrite sa, väčšina išla dole, ale tu je ten hlboký škrabanec, ktorý budeme musieť vyskúšať ešte raz. Myslím si, že ani raz to nepomôže a možno budeme musieť použiť kobrusný papier 3 zák, alebo i kamikadze robí 3, 5 a 6 tisícovku a s týmto prebrusiť, pretože toto je fakt ako hrubé. Vyskúšame to ešte raz, keď to... To šlo i na druhej strane, také tam byli takový, ale musíš proste...
veľakrát. Takže ešte raz sa to vyskúša a pokiaľ nie, tak rozmýšľam, že by sa to zbrusilo normálne tým brusným, pretože nám to urýchli čas trošku. Dávaj. Tak, videli sme v priebehu tohto videa, jak bol zničený lak na tom aute. A tu sa pozrite teraz, jak sú dole škrabance, tá hmla v tom, ktorá je, tá sa ešte doleští, pretože to je stopa v podstate po leštení s tým vlneným kotúčom a potom, keď sa nám tam dá rúžový kotúč a finišovacia pasta, tak to všetko zmizne a bude len lesk. Ale hlavne zmizli, co, tie brutálne škrabance. Škrabance, ale tie boli opravdu. A toto už vyzerá fakt dobre. V týchto miestach bol brutálny škrábanec a teraz tu zostala úplne miniatúrna ako stopa, ale to bolo biele, že sme mysleli, že to nepôjde ani dole, takže sa to podarilo. No a kapotu tu ste videli, tá vyzerá ako dobre. Takže ako tento týždeň bude dokončená aj 46. No a potom budeme zachraňovať ďalšie auto, to uvidíte, keď dochránime toto, že? Až doďaláme tohle, dáme ďalšie. Svieti mi do ksichtu slnko, tak sa vám za to ospravedlňujem, ale máme vonku prichystanú E46, pretože sa bude odvážať, budeme odovzdávať majiteľovi. Myslím si, že to dopadlo na jedničku, mohli ste vidieť, jak to bolo poškrabané a poďme sa pozrieť na to na slniečku, jak to teraz krásne vyzerá. Jediný nedostatok, ktorý je tu na aute, je táto časť blatníku s nárazníkom, kde v podstate niekto zobral sprejík a zaretušoval odreninu. Nechali sme to tak, pretože zákazník to nechcel, ale pozrime sa na lak. Pozrite sa, jak to vyzerá. Krásne odlesky. Teraz ten lak vyzerá jak nový. Jedine co, tak je bohužiaľ tieto okna, pretože, jak sme hovorili, tak jedno okno stojí nejakých 120 000 korún a zákazníkovi sa už do toho nechcelo investovať. Bohužiaľ, tu je poškodené znútra to okno, že tá fólia, ktorá tam na tom ochranná je, lebo ochranná zatmavovacia, tak proste praskla nejak. Nevieme, jak sa to mohlo stať. Tu tiež umiera to okno a tu je dokonca prasknuté. Takže bohužiaľ s týmto nič my neurobíme, ale lak je pripravený a nevyzerá to úplne zbedačené. Interiér sa nám podaril tiež, si myslím, tým, jak to bolo po jednom majiteľovi, tak to vyzerá krásne, pretože interiér není zničený, pozrite sa aj na tie plasty, jak to potom vyzerá, že to je krásne, toto proste po tých rokoch tu musí byť, ale ináč je to veľmi solidný stav, musím povedať. Takže 46 je týmto takto za nás hotová, my ho odvezieme zákazníkovi, uvidíme, co bude ďalej. Myslím si, že by sme sa takto mohli rozlúčiť. Každý bude niečo zaujímať. Myslím, že aspoň niečím je to zaujímavý. Áno, a aspoň sme vyskúšali mikrofón, což dúfam, že je poznať, že je to zlepšenie. No a my ešte umieme tam Porsche. Porsche, jak to hovorila Alan, ty si to ide dneska. Porschák. A tak, no, keby ste chceli, kúpte si ho. A týmto to už naozaj ukončujeme. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce. Čau.